Tak čo poviete o tomto projekte? Čo mi poviete? No tento projekt je veľmi dobrý z toho titulu, že zachytáva kopec vody, veľké množstvo vody, ktorá sa nedostáva do hlavného toku a nebúra nám obydlia obci, hej, tak zachytávame vodu, aby sa nedostala do hlavného toku. A si myslím, že sa to ukázalo aj teraz pri týchto búrkach, ktoré boli, že neboli tam nejak extra nejaké problémy. Aha, to znamená, že už funguje? Začína to fungovať? No ja si myslím, že začína to fungovať a ono sa ukáže, keď sa dokončí celý projekt. A sme v údolí nad obcov a vlastne tie lesy, koľko majú asi hektárov tu na? No... Bogliarka koľko hektárov kataster má? 960. 960, to je zhruba okolo 1000. Hej. To znamená, že už vlastne už vám začína pomáhať, hej? No určite. A vlastne so dodávateľom, s hotoviteľom, aké máte skúsenosti? No ja si myslím, že dobre, aj s koordinátorom, že sú tu dobré skúsenosti, lebo my riešime všetky problémy za pochodu. Hej? Že nečakáme, keď je nejaký problém, sa zdvihne telefón a za pochodu sa riešia veci. Takže vlastne akože očakávate, že stihnete do konca októbra to spraviť? No ja počítam, že chceli by sme to skôr do konca. A s nezamestnanými, čo máte cez 50 je? Prosím? S nezamestnanými, čo máte na projekte? No ja som spokojný s ich prácou. Sú to ľudia, ktorí nerobia problémy. Tu je vedúci, čo je s nimi a nie, že by sa sťažoval, tak ja si myslím, koľko máte ľudí? Mám tu 6 ľudí, hej, a ja si myslím, že spĺňa aj úlohu za 10, hej, že nástup do práce a koniec pracovnej doby dodržiava sa, prestávka sa dodržiava, že nemám problémy ani s alkoholom, ani s ničím. A čo ste odkázali premiérke v tom projektu? No, že treba rozšíriť pre ďalšie obce, treba rozšíriť obce nad nami a ďalšie obci rozšíriť projekt, aby to v rámci celého Slovenska malo vyššiu činnosť. A tým, ktorí vlastne nefandia alebo neprajú takýmto projektom, čo by ste odkázali? No také, lebo nefandia len preto, že sa im asi nechce robiť. Dobre, ďakujem.